Natalka. Naty. Naty, halo. Ale to je zbližšie k telke, podľa mňa. Aha. Kde to si? Ale tam sedí jak bača. No, však áno, však hlavne, že má one, vozia. Tatínko je sila Grambo. Ne, to nerob. Cvičím za svojho dceru. Vidíš, nepotrebuješ posilku, ušetrili sme. No díky, dám si 2 cviky a porad sa mám. Martina, tak sa rozhodni. Tak ty ideš tam? Ahoj. A čo tak tuto? Natálka, prečo si to naskovala? Jej, ty máš halo. Kto ti volá, babka? Stopni. To sa zle seka potom. Však rada by som. Čo?